Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. V tomto videu si prejdeme level menom Nádherná žiara. Kostry naháňajúce hrôzu alebo ustrašené. Základná syntax cyklus while. Ciele zbieraj svetelné kamene, ujdi kostram. Zdvihni svetelný kameň a zažením kostru na útek. Toto sú tie svetelné kamene. Použijeme cyklus while true, pretože tu vidíme opakovací vzor. Hore, dole a dvakrát doprava. Opakuj. Hore. Dole. A dvakrát doprava. Objekt hrdina s metodami chod hore, chod dole, chod doprava. Medzi objektom a metodou sa dáva bodka. A každá metóda končí okrúhlymi zátvorkami. Ak použijeme cyklus while true, na konci dáme dvojbodku a to, čo sa má opakovať, musí byť odsadené. Spustiť. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali cyklus while true.